Dobrý deň. Dobrý deň. Ešte režie, dáte nám čas. Dajte menej. Koľko mám asi času? Že daj menej. Dve minútky zahlasili. Dobre. Môžem jednu propagačnú podporu na dve? Ďakujem. Náhodná momentka. Vážené dámy, vážení páni, srdečne vás vítame na tlačovej konferencii ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka a generálneho riaditeľa Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny Karola Cimera k téme pozitívny vývoj na trhu práce a inflačná pomoc. Nech sa páči, pán minister. Dobrý deň, prajem, vážené dámy a páni. Skôr, než sa dostaneme k hlavnej téme dnešnej tlačovky, a to je vývoj na trhu práce a vývoj, čo sa týka nezamestnanosti, chcel by som vás poprosiť o pomoc. A pomoc konkrétne v tom, aby ste nám pomohli upozorniť čas občanov, ktorí sú oprávnení čerpať tú prvú vlnu inflačnej pomoci. Asi si spomínate, že to bolo viac ako 1 100 000 nezaopatrených detí. To bol ten zvýšený prídavok na dieťa, 57 000 domácností v hmotnej núdzi, 7 300 náhradných rodičov a 63 600 poberateľov príspevku na opatrovanie. Toto sme automaticky vyplatili. Ale potom boli skupiny osob, ktoré mohli žiadať prostredníctvom žiadosti o dotáciu, o pomoc, a ide najmä o tie osoby, ktoré vykonávajú osobnú asistenciu, ktoré sa starajú o osoby z TZP alebo osoby staršie ako 80 rokov, osoby, ktoré sa starajú o dlhodobo choré dieťa vo veku 6 až 18 rokov, a potom sú to ľudia na 62 rokov, ktorí nie sú poberateľmi dôchodku. Celkovo bolo na túto pomoc určených 105 miliónov eur. Doposiaľ sme vyplatili 97 miliónov 811 tisíc eur. A teraz by som vás chcel poprosiť o pomoc, keby ste mohli informovať verejnosť, že ešte stále do 31.8., to znamená do konca mesiaca augusta, môžu žiadať o pomoc, inflačnú pomoc, osoby na 62 rokov, ktoré nepoberajú dôchodok, osobní asistenti, ktorí vykonávali osobnú asistenciu v prvom kvartáli tohto roka najmenej 12 hodín, a opatrovatelia, ktorí nepoberajú peňažný príspevok na opatrovanie. Toto sú ľudia, ktorí ešte stále môžu žiadať o pomoc, a ešte stále sú na Slovensku tisícky ľudí, ktorí na túto pomoc majú nárok. Takže chcel by som vás poprosiť, keby ste mohli prostredníctvom vašich médií informovať našich občanov, že
Ešte stále tu máme niekoľko tisíc občanov, ktorí môžu požiadať o túto inflačnú pomoc, majú na ňu nárok, ale doposiaľ tak neurobili. Rovnako ešte osoby, ktoré sa starajú o dieťa s dlhodobo nepriaznivým zdravotným stavom, majú čas do 39., čiže do konca septembra. Toľko je taká naša prosba o pomoc, aby čo najviac ľudí mohlo túto inflačnú pomoc využiť a ešte stále je tam dostatok finančných prostriedkov a ešte stále sú tam tisíce ľudí, ktorí majú, vieme o nich, že majú nárok na túto finančnú pomoc, musia o ňu požiadať. Ak ste sa, vážení občania, identifikovali v niektorej z týchto skupín osôb, ktoré majú nárok na inflačnú pomoc a ešte ste nepožiadali, môžete tak urobiť prostredníctvom najbližšieho úradu práce vo vašom bydlisku v regióne, v ktorom žijete. Tam vám naše kolegyne, kolegovia radi poradia, ako túto žiadosť vypísať alebo na ktorú z týchto pomoci, na ktorý typ tejto pomoci máte nárok. Teraz by som chcel prejsť k nezamestnanosti. Ospravedlňujem sa, dámy a páni, ale opäť prichádzam už s trochu nudnou správou. Nezamestnanosť nám ďalej klesa. Pravdu povediac, po tom všetkom, čo sa okolo nás deje, plynová kríza, energetická kríza, inflačná kríza, si aj tak trochu prajem, aby na Slovensku takýchto nudných, dobrých správ bolo čo najviac. O to viac ma teší a o to viac cítim potrebu poďakovať kolegyniam a kolegom pracujúcim na úradoch práce za to, že napriek tomu, že teda nezamestnanosť nám za posledné obdobie klesla výrazne, ešte stále robia všetko preto a využívajú všetky prostriedky, ktoré majú k dispozícii odo mňa a od pána generálneho riaditeľa na aktívnu politiku na trhu práce, aby ešte ďalšie tisíce ľudí si našli svoje zamestnanie a vedeli uživiť svoje rodiny aj v tomto ťažkom období. Celkovo nám nezamestnanosť klesla už na 6,23%. Asi viete, že v priebehu leta sa nám do evidencie dostávajú v júni, v júli absolventi. Napriek tomu ten pokles stále trvá. Takže ešte stále máme priestor, najmä na východnom Slovensku a na strednom Slovensku, na ďalšie znižovanie nezamestnanosti. Budeme v tom pokračovať najlepšie, ako vieme. Celkovo to znamená, že v priebehu posledného roka nám klesol počet nezamestnaných o 38 654, čo považujem za veľmi dobrú správu, to je väčšie okresné mesto. Čiže za posledný rok sa nám podarilo znížiť počet nezamestnaných o takmer 39 tisíc ľudí. Keď sme si rozdelili tie okresy s nezamestnanosťou do 3%, máme tam 4 okresy, do 4% 17 okresov, do 5% 15 okresov. Toto sú tie regióny, v ktorých považujeme už tú nezamestnanosť za stabilizovanú alebo blízko tzv. Prirodzenej miery nezamestnanosti, takže tam neočakávame, že by to malo ešte nejako výrazne klesať. A to z toho dôvodu, že vždy je nejaké penzum ľudí, ktoré nie je spokojné so svojím zamestnaním, dá výpoveď a hľadá si novú prácu, ale v týchto okresoch Slovenska je pravdepodobnosť, že si nájdú ľudia adekvátnu prácu veľmi blízka 100%. To znamená, že aj v prípade, keď sa rozhodnú odísť, lebo nie sú spokojní u svojho zamestnávateľa, vedia si nájsť dobre platenú a kvalifikovanú prácu tak, aby mohli byť spokojní. Celkovo vidíme, že v tých piatich krajoch Bratislavský, Trnavský, Trenčiansky, Nitriansky, Žilinský považujeme tú situáciu za stabilizovanú pod 5%. O to viac sa sústreďujeme na Banskobystrický kraj, Prešovský kraj a Košický kraj, kde je tá nezamestnanosť najväčšia. Ale ako vidíte, chvála Bohu, ešte stále tam máme potenciál aj v priebehu posledných troch mesiacov nám tam nezamestnanosť klesá a na to sa budeme sústreďovať. Čo je ešte dôležitejšie, už sme s pánom generálnym riaditeľom informovali na našich spoločných tlačovkách, že teraz chceme klásť väčší dôraz na dlhodobo nezamestnaných. Tí, ktorí jednoducho na začiatku pandémie alebo v priebehu tých prvých vln prišli do evidencie a mali väčší problém nájsť si prácu, na nich sa teraz sústreďujeme a že sa nám to darí, o tom svedčí aj fakt, že za posledný rok, vlastne dneska máme to ročné výročie, pred rokom sme boli na strope 96 669 dlhodobo nezamestnaných. To znamená takých, ktorí sú v evidencii rok a dlhšie.
A v priebehu roka sa nám podarilo postupne vyklesať už na 80 971, takže každý mesiac ukrojujeme z tohto počtu dlhodobo nezamestnaných a aj takýchto, ktorí boli nezamestnaní dlhšie ako jeden rok, sa nám darí vracať na trh práce. To považujem za veľmi dobrý výsledok, lebo s ľuďmi, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, potrebujeme pracovať, tak povediac, individuálne, kde potrebujeme motivovať ich, motivovať zamestnávateľov, aby im dali šancu. A vďaka kolegyňam a kolegom na úradoch práce sa nám to darí, za čo im nemôžem inak ako opäť poďakovať. Ten počet dlhodobo nezamestnaných, teda o takmer 16 tisíc v priebehu posledného roka, išiel dole. Znevýhodnení uchádzači, to sú nielen dlhodobo nezamestnaní, ale aj ľudia nad 50, ľudia do 30 rokov, mamičky, ktoré sú tesne po materskej alebo po poberaní rodičovského príspevku. Tam, ako vidíte, ten trend je takisto pozitívny a z čísla 195 133, najviac to bolo v apríli minulého roku, dneska sme na 157 134. 38 tisíc takýchto ľudí si našlo od apríla minulého roku prácu. Ešte stále máme takmer 80 tisíc voľných pracovných miest a ako vidíte, najmenej ich je v Prešovskom a Košickom kraji, ale ešte stále je to dokopy, ak to teraz tak narýchlo spočítam, takmer 8 tisíc pracovných miest. O to viac nás teší, že sa nám podarilo tú strategickú investíciu Volvo dostať práve na východné Slovensko, čím sa aj ten počet voľných pracovných miest v priebehu budúceho roka v tomto regióne výrazne zvýši. Ešte jednu poznámku k tomu. My samozrejme budeme, a bude o tom hovoriť pán generálny riaditeľ, využívame všetky nástroje, ktoré máme na to, aby sme motivovali zamestnávateľov aj zamestnancov, aby si mohli nájsť lepšiu prácu, aby to pre nich bolo výhodné. A potom myslím, že tam máme tam zaradenú aj tú mapku, alebo to znamená, pán generálny riaditeľ k tomu povie viac. Ďakujem pekne za slovo. A kolegovia, tak ako na predchádzajúcich tlačovkách, aj na tejto by som vás chcel informovať o projektoch, ktoré realizuje Ústredie práce s pomocou Úradov práce a v snahe zlepšiť pozíciu zamestnaných aj nezamestnaných na trhu práce. Prvým z týchto projektov je národný projekt Chyca svoje šance, ktorý je zameraný na znevýhodnených uchádzačov. Môžem povedať, že zhruba šestina toho poklesu nezamestnanosti znevýhodnených uchádzačov sa odvíja od tohto projektu. Projekt má tri opatrenia. Je tam podpora samostatne zárobkov činných osôb, je tam podpora mentorovaného zapracovania ako súčasti pracovného pomeru znevýhodnených uchádzačov a mladých uchádzačov a podpora zamestnávania znevýhodnených uchádzačov. K piatku minulého týždňa máme celkové prijatých 6451 žiadostí na 7779 miest. Žiadatelia žiadajú 31 916 000 eur. Z týchto sme už zazmluvnili 24 458 345 eur aj 29 centov. A teraz chcem vlastne hovoriť o tom, ako sa to prejavuje. Prepáč, jednu poznámku, keby si mohol vrátiť ešte naspäť slide. Prečo o tom aj informujeme, že ako vidíte, máme tam priestor ešte minimálne pre 5000 ďalších znevýhodnených ľudí. 6400. Dokonca 6400 presne, pretože ešte nie je vyčerpaná celá suma, takže stále ešte môžu zamestnávateľia a prípadne aj uchádzači o zamestnanie využiť tento projekt a preto by sme chceli o ňom informovať čo najviac. Takže vrátim sa k stavu nezamestnanosti. Ako vidíte, ten pás nezamestnanosti vyššej ako priemernej na Slovensku sa ťahá juhom stredného Slovenska a východom a práve na tieto okresy a tieto úrady práce sme zamerali národný projekt Chyca svoje šance, kde rozpočty úradov, ktoré pôsobia v týchto okresoch, sú výrazne vyššie v každom jednom prípade ako rozpočty úradov najmä na západnom Slovensku a severnom Slovensku. Len ako príklad, najnižšie čísla na západnom Slovensku sú 300 tisíc eur na rozpočet projektu na úrad a najvyššie čísla na východe sú 2 milióny 700 tisíc. A všetky tie úrady majú nad 1,3,
pričom biele okresy na západnom Slovensku majú 600 tisíc na tento projekt. Takže najviac má Rimavská Sobota, myslím. Pôvodne mala, v tejto chvíli sú to Košice, kde je veľký záujem najmä medzi znevýhodnenými samostatne zárukovočinnými osobami, takže samozrejme sa snažíme prispôsobovať rozpočet projektu aj aktuálnej situácii. A v tejto chvíli najväčšie peniaze sú smerované do Košíc, ale to nie len Košice mesto, ale samozrejme aj Košice okolie. Potom je tam Rimavská Sobota, potom sú tam Michalovce, samozrejme horné okresy, Sobrance, Kežmarok a tak ďalej. Ak môžem pokračovať, pán minister na začiatku vás poprosil o pomoc v šírení informácií o tom, že žiadatelia si ešte stále môžu požiadať o dotáciu na inflačnú pomoc. Rovnako by som vás chcel poprosiť o informovanie verejnosti o tomto projekte. Je to národný projekt Nestrať prácu, vzdelávaj sa, ktorý záujemcom o zamestnanie môže preplatiť vzdelávacie kurzy. Záujemcami o zamestnanie sú pracujúci, ktorí chcú zmeniť zamestnanie, absolventi alebo ľudia, ktorí sú na materskej či rodičovskej dovolenke a podobne. A podporované je vzdelávanie zamerané na oblasti nedostatkových profesí, digitalizácie, automatizácie a zeleného hospodárstva. A toto sú kurzy, ktoré sú zatiaľ najžiadanejšie. Je to napríklad kurz na získanie vodičského oprávnenia skupiny CAD, elektrotechnické minimum, kurzy zvárania, kurzy na získanie kvalifikačnej karty vodiča, obsluha motorových vozíkov, obsluha stavebných strojov a zariadení, kurzy opatrovania, účtovníctvo, tesár, murár, zateplovač, ale aj počítačové kurzy, napríklad Microsoft Office, Software Developer Junior a tak ďalej. A celkový rozpočet máme 40 miliónov 500 tisíc a teraz sa vraciam k tej prosbe. Informoval som o tomto projekte na ostatnej tlačovej konferencii k nezamestnanosti. A ďakujem vám, že ste tieto informácie zverejnili, aj ste nám pomohli výrazne zrýchliť čerpanie tohto projektu. Napriek tomu si myslíme, že je tam priestor na to, aby záujemca o zamestnanie sa ďalej dozdeláva. To zrýchlenie bolo skutočne zásadné. V podstate ste nám pomohli zvýšiť rýchlosť čerpania tohto projektu zhruba o polovicu, za čo vám chcem veľmi pekne poďakovať. V tejto chvíli teda máme zazmluvnených zhruba 961 tisíc eur. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem. Tento projekt je veľmi zaujímavý preto, že ako sme vás informovali už pred mesiacom, nie je určený zamestnávateľom, je určený ľuďom. To znamená, ktorí nemusia byť v evidencii nezamestnaných, práve naopak. Oni môžu pracovať, ale jednoducho chcú si zlepšiť kvalifikácie, aby mohli požiadať o lepšie platenú prácu, alebo sa pripravujú na to, že po čerpaní rodičovského príspevku sa chcú vrátiť do práce, ale chcú mať lepšiu kvalifikáciu. Takže je to naozaj určené ľuďom a myslím si, že je to kvalitný projekt. Som rád, že môžeme takto podporiť aj nielen tých, ktorí prišli o prácu alebo môžu prísť o prácu, ale vieme podporiť tých, ktorí chcú mať lepšie platenú prácu a sú ochotní preto aj niečo urobiť. Z našej strany na úvod toľko. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Poprosím vás otázky k téme tlačovej konferencie. Na ďalšie témy odpovieme po ukončení tlačovej konferencie. Dobrý deň, Veronika Pancuráková, Televízia Teatri. Pán minister, nadviažem na to, čo ste hovorili, že nezamestnanosť klesala aj napriek tomu, že na trh práce pribudli absolventi zo stredných a vysokých škôl. Znamená to teda, že toto leto našli to uplatnenie ako keby nejako automaticky, respektíve rýchlejšie ako inokedy, lebo to býva častým problémom, že teda absolventi majú iné očakávania, než im trh práce reálne ponúka. Určite tento problém bude vždy, že sa každý z nás, rovnako aj absolvent, hľadá čo najlepšie platenú prácu, ale možno aj pod vplyvom posledných dvoch rokov majú absolventi možno reálnejšie požiadavky a preto ten problém, ako sa ukázalo už v minulom roku paradoxne, je menší ako pred pandémiou. Takže my sme spokojní s tým, že ten trh práce dokáže absorbovať tých ľudí. Naozaj v dvoch tretinách Slovenska je to momentálne tak, že keď niekto chce pracovať, takmer s určitosťou si nájde prácu adekvátnu svojmu vzdelaniu a kvalifikácii. A aj na tej mapke, ktorú ste videli, vlastne tak
nie je žiadnym tajomstvom, že v tom páse, ktorý sme ukazovali, je nadpriemerne zastúpená rómska komunita, ktorá má nižšie vzdelanie, prípadne iné problémy, ktoré im bránia uplatniť sa na trhu práce čo najrýchlejšie. Sú to častokrát aj dlhodobo nezamestnaní ľudia, ktorým sa snažíme pomáhať individuálnejšie. A ešte aj pre týchto ľudí by sme dokázali nájsť prácu na západnom Slovensku, ale chápem, že nie každý je ochotný za prácou cestovať alebo chodiť na týždňovky. Preto považujem za veľmi dôležité, že tá strategická investícia Volvo vlastne prišla a na ňu bude nadviazaných množstvo ďalších pracovných miest a plus som viazaný mlčanlivosťou, ale viem, že ďalší investori významní z hľadiska počtu pracovných miest sa chystajú práve do toho regiónu východného Slovenska a to vo mne budí taký optimizmus, že sa nám bude dariť znižovať tú nezamestnanosť aj na tom juhovýchodnom páse Slovenska. Tomáš Velecký, televízia Markíza. Hovorili ste, že navyšujete rozpočty úradom práce, kde je vysoká nezamestnanosť. Na čo sú míňané tie výdavky? Je tam väčšie odmeny zamestnancom týchto úradov práce? Je tam viac zamestnancov úradov práce? Alebo sú to nejaké opatrenia zamerané na nejakú aktívnu politiku trhu práce? Ďakujem. To je presne toto. Napríklad na ten národný projekt Chyca svoje šance. To znamená, ako vidíte, že je tam celkový rozpočet 52 miliónov, aktuálne suma žiadaných prostriedkov je 31 miliónov 916 tisíc, čiže máme ešte k dispozícii 20 miliónov eur a je logické, že pán riaditeľ s riaditeľmi regionálnych úradov práce neustále robia analýzy toho, že kde najefektívnejšie by tie peniaze vedeli pomôcť ľuďom nájsť si prácu, čiže o tom to hovoríme. Aha. Tie sumy, ktoré pán riaditeľ hovoril, doplním, ak náhodou som sa v niečom pomýlil, že tie sumy, ktoré si hovoril, boli z tohto projektu. Áno, tie sú pre žiadateľov, nie pre úrady práce. Čo sa týka úradov práce, tie naopak v tomto roku prešli šetrením. Úrady práce vlastne boli zo zákona o štátnom rozpočte povinné a prepustiť 5% zamestnancov, čo sa tento rok aj udialo. Ďakujem. Daniel Levický, Archlop, televízia JOJ. Pán minister, ako vnímate, ako ministerstvo, ako sa chystáte, čo máte scenáre na možnú vlnu novej nezamestnanosti, ktorá sa môže týkať, tak ako teraz najnovšie veľká továreň Slovalko, ale môžu ďalšie malé fabriky, malé firmy v následku rastu cien energii môžu tiež podobným spôsobom ukončiť svoju prevádzku. Či máte nejaké scenáre, či máte nejaké očakávanie, ako narastie nezamestnanosť takýmto spôsobom? Ďakujem. Máme scenáre, kde sa pripravujeme na takéto problémy zamestnávateľov v súvislosti s vysokými cenami energii. Akurát včera som mal rokovanie na ministerstve financií, kde sme takéto scenáre preberali. Budeme sa snažiť zachrániť každú výrobu alebo pomôcť každému zamestnávateľovi, kde je zjavné, že ten problém je dočasný. To znamená, je mimo neho a je to naozaj vec, ktorá je externá. Proste, že tie ceny na burzách energií sú také, aké sú. Súčasne sledujeme aj regióny, ktoré tým môžu byť postihnuté. Nie je žiadnym tajomstvom, že aktuálne máme dvoch takých väčších zamestnávateľov, jedného v Michalovciach, jedného v Žiari nad Hronom. Sme pripravení pomôcť ľuďom v prípade, ak by došlo k realizácii nejakého prepúšťania, pomôcť tým ľuďom veľmi výraznou formou, aby si vedeli nájsť novú prácu. A na základe analýzy potom, nebudem vám to celé čítať, ale kolegyne by to tu mali mať, nechal som si urobiť taký prehľad o tom, ako sa vyvíja nezamestnanosť v tých ohrozenejších regiónoch, kvôli tomu, na čo ste sa pýtali. A chvála Bohu, situácia je tam taká, že je tam veľký priestor preto, že skôr mnohí zamestnávatelia v tých regiónoch zúfalo hľadajú kvalifikovanú pracovnú silu, takže sa nebojím o to, že by sme tým ľuďom nevedeli pomôcť nájsť si novú prácu. Ale vo všeobecnosti chcem povedať, že každú výrobnú činnosť a fabriku, ktorú na Slovensku vieme udržať, by sme mali urobiť všetko preto, aby sme ju udržali. Hoci aj tým, že na nejaké prekleňovacie obdobie pomôžeme my ako štát alebo ako úrady práce,
Čo sa týka Slovalka, tam je žiaľ problém objektívny, ak ste zachytili tú včerajšiu informáciu. Viete, pokiaľ si má ktorýkoľvek výrobca rozhodnúť medzi tým, že predá elektrickú energiu, ktorú mal zazmluvnenú so ziskom 160 miliónov eur, alebo pozastaví na rok výrobu, alebo na budúci rok bude nakupovať elektrínu so stratou, to štát nevie konkurovať takejto sume. Keď si vezmete, že približne tie mzdové náklady na všetkých zamestnancov v Slovalku sú 15 miliónov ročne. To znamená, keby tí ľudia dostávali plat a nič nerobili, je to 15 miliónov. Ale my nie sme schopní konkurovať tým 160 miliónom napríklad teraz, ktoré oni utržia za predaj elektriny. To sú jednoducho sumy mimo výseč. Nemôžeme dať desiatky miliónov na udržanie výroby v tomto stave cien energií iba na jedného zamestnávateľa. Mimochodom, ešte ako poznámka, ja som v regióne, ktorý nazval by som to, je v dostupnej vzdialenosti od Žiaru nad Hronom, hovoril s viacerými zamestnávateľmi, ktorí zúfalo hľadajú kvalifikovanú pracovnú silu a sú ochotní ju zaplatiť. Takže ak by náhodou sa stalo, že by sa Slovalko rozhodlo nerobiť iba ročnú prestávku, ale proste prerušiť výrobu alebo ukončiť, vieme pomôcť tým ľuďom, aby si našli dobre platenú prácu. Barbora Šišeláková, RTVS. Pán minister, ja na to aj nadviažem. Nebolo teda podľa toho, čo rozprávate, možné v tomto prípade Slovalka použiť inštitút Kurzarbeitu? O tom sa dá diskutovať. Priamo inštitút Kurzarbeitu v prípade tej prvej pomoci, ktorá bola do jary, by to bolo jednoduchšie. Čo sa týka Kurzarbeitu toho trvalého, je to komplikovanejšie, ale o to nejde. My vieme ako vláda alebo ako ministerstvo pripraviť aj návrh iný typ pomoci, aby sme zamestnávateľovi pomohli. Ale keď prepočítavame tú potenciálnu pomoc, aby sa Slovalku oplatilo vyrábať v tomto stave, ako by som to povedal, že úrovne, za ktorú by musel nakupovať elektrickú energiu, tak to je nemožné. Nemožné. To by sme si nemohli dovoliť zaplatiť. By bolo jednoduchšie naozaj, keby štát platil všetkým mzdy zamestnancom, bolo by to lacnejšie, ako keby sme mali v tomto stave energii udržať výrobu v Slovalku. Ešte ma zaujíma, či už komunikujete s tými ľuďmi, ktorým teoreticky hrozí prepustenie, alebo teda s veľkou pravdepodobnosťou, či už zo Slovalka, alebo z Michaloviec. Do Michaloviec idem zajtra na obed, to znamená, budeme komunikovať priamo so zamestnávateľom. Tam je situácia opäť iná a špecifická v tom, že napríklad Slovalku sme pomohli 981 tisíc eurami, ktoré sme im vyplácali na Kurzarbeit počas pandémie. Zamestnávateľ Unomedical z Michaloviec nepotreboval žiadnu pomoc. Nebol nejako ohrozený pandémiou, keďže vyrábal najmä zdravotnícke potreby, keď to tak zjednodušene poviem, tak proste tam nepotrebovali žiadať, nežiadali nás o žiadnu pomoc počas pandémie. Podľa mojich informácií tam ide o rozhodnutie nadnárodnej matky o zmene výrobnej stratégie, to znamená, že idú vyrábať iné veci. Ale idem tam zajtra, chcem mať informácie z prvej ruky, pretože ak je nejaký problém, ktorý vieme riešiť, rád ho budem riešiť. Stojí mi to kvôli tým 347 ľuďom hľadať riešenia. Ale ak pôjde o rozhodnutie majiteľa, myslím, že amerického v tomto prípade, že jednoducho končí s nejakým typom výroby a prechádza na nejakú inú, budem sa snažiť nájsť riešenie. Opäť dáme vám k dispozícii tú tabuľku, to som si pripravil, že chvála Bohu, aj situácia v tom regióne je taká, že kvalifikovaná pracovná sila, ktorá nepochybne v tejto fabrike je, by si mala nájsť v regióne prácu. Dopytovali sa na ministerstve prípadne aj iné firmy k tomu, že by chceli, aby ste pre nich zaviedli práve ten inštitút Kurzarbeitu? Ale on je zavedený, on funguje priebežne, pán generálny riaditeľ sa k tomu môže vyjadriť. Tu je otázka, či je tam tá splnená tá vyššia moc vzhľadom na vyššie ceny energii. To je práve tá otázka. My vlastne žiadosť zo Slovalka sme nedostali. Zákon hovorí, že situácia, ktorú môže Kurzarbeit riešiť, musí byť dočasná a musí to byť vonkajší faktor.
nie som si istý, že by žiadosť Slováka mohla byť úspešná, lebo skutočne by to malo riešiť iba dočasnosť. Bolo by nelogické, aby štát sa snažil udržať zamestnanosť vo firme, ktorá nikdy už nebude vyrábať. Preto tá dočasnosť. Ale toto je presne tá otázka. My si uvedomujeme, že tieto problémy v súvislosti s cenami energií nebudú len v dvoch fabrikách. Proste budú sa týkať veľkej časti ekonomiky. Aj o tom sme včera na ministerstve financií hovorili a jednoducho aj na toto máme pripravených niekoľko scenárov a budeme na to reagovať. Dobrý deň, Natália Hlobová, RTVS. Ak môžem, aj na pána Cimera, je to skôr teda téma tej prvej pomoci. Včera ste teda posielali taký súhrn kontroly. Vy ste hovorili, že teda tie výsledky budú neskôr. Možno ako zhodnotíte tú kontrolu, čo stýkalo v podstate vyplácania prvej pomoci. Bolo tam teda nejakých 72 trestných oznámení, čo stýkalo tých poberateľov, kde pochybili a podobne. Ak by ste vedeli, tak súhrne možno povedať. Prvá pomoc bola vyplácaná počas troch rokov. Počas týchto troch rokov sa menili podmienky jej vyplácania a tomu bolo aj prispôsobované to, akým spôsobom tieto žiadosti boli kontrolované. A čo sa týka jednotlivých trestných oznámení, k tomu sa nebudem ani nesmiem vyjadrovať. Čo sa týka systému kontroly napokon, je to tak, že každá jedna žiadosť bola preverovaná detailne. A ešte aj spätne všetky žiadosti budú preverované a budeme spolupracovať v prípade podvodov samozrejme s orgánmi činnými v trestnom konaní. V každom prípade si ale myslím, že prvá pomoc bolo niečo, čo pomohlo zachrániť veľmi veľa pracovných miest v tejto krajine a bol to projekt, ktorý celkovo hodnotím ako úspešný. Ja si myslím, že by sme mali pristupovať k tým kontrolám takým spôsobom, akým aj úrady práce pristupujú. Vzhľadom na takýto objem pomoci a vzhľadom na to, že o pomoc museli žiadať pod vplyvom pandémie ľudia, ktorí nemali žiadnu skúsenosť, ako vypísať nejakú žiadosť smerom na štát o finančnú pomoc, mohlo sa stať, že jednoducho urobili chybu. Niečo zle vypísali. Mysleli si, že na niečo mali nárok a nemali, alebo mysleli si, že mali na niečo vyšší nárok, ako mali. Postupujeme dôrazne takým spôsobom, že pokiaľ vidíme, že ten človek nie je podvodník, alebo takto vyhodnocujeme, ale jednoducho urobil v niečom chybu, tak aj za predpokladu, že sa ukáže, že nemal na to nárok a musí to vrátiť, tak je tam dohodnutý splátkový kalendár tak, aby to tomu človeku nepoškodilo, alebo tej firme. A mňa, a o tom, že sú to, že bolo veľa aj takýchto prípadov, tak svedčí aj to, že pokiaľ si dobre spomínam, takmer 50% v jednej skupine identifikovaných takýchto neoprávnených platieb už tí ľudia vlastne priebežne vrátili späť. To znamená, ukázalo sa... Viac. Ešte viac. Tie čísla máte v tej tlačovej správe. To znamená, že ukázalo sa, že to nie sú podvodníci, ale jednoducho urobil chybu, niečo zle vypísal a tak. A tam je vidno, že sa to tí ľudia snažia napraviť. Čo mňa teší, lebo si myslím, že naozaj, keď došlo k nejakému pochybeniu, veľká väčšina tých ľudí, to bolo nedopatrením alebo z nedorozumenia, nie kvôli tomu, že by chceli podvádzať. To bola posledná otázka. Ďakujeme za vašu účasť a želáme vám ešte príjemný deň. Pekný deň, ďakujeme. Ďakujeme.